dávna, moja jediná, moja najväčšia láska sa so mnou chcela stretnúť. Srdce mi vyskočilo do krku a celý som sa triasol, keď som sa viezol autom na dohodnutú večeru. Mám ešte trošku strpnutú tú ruku, ale lekári hovoria, že je to iba neurologická porucha a časom to prejde. Môžem sa pozrieť? No. Ale musíš to nahmatať. Je tam taká malá jamka. Odrazu sa naše opálené drobné telá váľali na povale v prachu a nedali sa od seba odtrhnúť. Ani jeden z nás nebol chlapec alebo dievča. Boli sme klpko hadov! Ja a moja sestra. Moja láska. Môj dvojča. Moja. Vystrelil som a dal som gól. Svoj prvý gól v živote. Ibaže tá bránka bola naša, vôbec som si to nevšimol. Teraz pracujete priamo pre Reichsführera? Skôr pre Špéra. Pre Špéra. Snažíme sa vylepšiť podmienky našich väzňov, aby nám neumierali tak skoro a stihli vypomôcť nášmu priemyslu. No, tak oni mu vypomáhajú tak či tak. Včera bolo ďalšie bombardovanie. Ja potrebujem ju. Poď, teraz som tu. Teraz som tu ja. Poď. Zavolajte mi domácu! Nemôžete byť ako taký malý chlapec. Pokojne mi povedzte, čo potrebujete. Ale nebuďte taký tvrdohlavý, ja sa o vás postaram, len povedzte, čo chcete, ja pre vás... Tak už 3 roky zabíjame Židov, cigáňov, jehovistov, retardovaných, ženy, starcov, detí. Vedela si to? Chceš mi povedať, že toto si vedela? Nie, nič si nevedela. Poďte. Prečo ľudia tak vypnú na živote? Čo je toto za život? Čo na ňom vypnúť? Poďte. Čo? Vypnúť na živote? Čo je toto za život? Čudujem sa, že ho ešte nedržia v nejakom samote.